veky vekov. Amen. Kristus sláhou nestal smrtných, smrťou smrť premohola tým, čo sú v hroboch život daroval. Kristus slávne stal z mŕtvych, smrť o smrť premohal, a tým, čo sú v hroboch život daroval. Kristus slávne zej z mŕtvych, smrti o smrť poprav, Isusim v hrobik život daroval. Povstanie Boha, stratia sa jeho nepriatelia, pred jeho tvár prchnutí, čo ho nenávidia. Zvolne stal z mŕtvych, smrť o smrť premohal, a